Dobre, poďme ale na to, čo nás čaká v tomto poslednom paneli. Ako som už spomínal, tému poznáte. Už teraz musíte spoznať aj jednotlivých panelistov. Ja ich budem predstavovať, oni budú postupne prichádzať. Takže tým prvým, a hneď na kraji ho vidím s mikrofónom v ruke a tradičným úsmevom na tvári, je Maroš Molnár. Maroš, ahoj. Sať, zatkaj. 46-ročný profesionálny kondičný tréner. Toto znie ako zoznamka, vieš, hľadáme ti frajerku, ale... To potrebujem. To potrebuješ, dobre. Spolupracuje so slovenskými športovcami naprieč rôznymi odvetviami. Je aj kondičným trénerom tenisovej akadémie Empire Tennis Academy v Trnave. Vyštudoval odbor telesná výchova a biológia na fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave. Ďalším je Dominik Opiak. Dominik, ahoj. Zdravím ťa, počkaj, zapneme ti mikrofón, lebo už by mal ísť. Skúsme Dominikov, ešte skús. Haló. Á, výborné, už horíš. Len by som pripomenul, k Dominikovi je to kondičný tréner, pohybový terapeut. V roku 2011 založil najznámejší CrossFit gym na Slovensku, študoval na fakulte telesnej výchovy a športu Univerzity Komenského v Bratislave. Momentálne sa venuje vlastnému projektu YI, alebo AYA Athletics spolu s Marošom tuto. Patria k najvyhľadávanejším slovenským trénerom, no a samozrejme budeme hovoriť inak aj o Slowly Cooked Fitness v rámci jeho vstupu v rámci tejto našej paneloky. Dobre, Richard Varga, Rišo Varga. Rišo, ahoj, čau. Vítaj u nás, sadkaj si. Teba taktiež netreba predstavovať, ale predsa len dám, pretože tých vecí, ktoré môžem spomenúť, je viac než dosť. Najúspešnejší slovenský triatlonista, účastník dvoch letných olympijských hier v Londýne, tam skončil 22. v Riu, 11. Čiže je to tak, že vieme, kde to skončí v Tokiu. Okolo jednotky, no nič dobré, ale netlačím na teba samozrejme. Je tlaky. Na... Ako? Už tlaky. Dobre, to ja viem. Ríš je považovaný vôbec za najrychlejšieho plavca spomedzi špičkových triatlonistov. Jeho najväčšie úspechy sú 4 tituly svetového šampióna, jeden triumf na majstrovstvách Európy v akvatlone. A budeme hovoriť o rôznych nastaveniach športovca, samozrejme aj o stravovaní spolu s ním. No, ideme na športového človeka z toho zákulisia, ktorý to sleduje a o tom rozpráva. Vítězoslav Chrapa. Víťo, ahoj. Nech sa si sadkaj. Takže, je to moderátor, bývalý športový redaktor. Ahoj, televízie TA3. Následne bol členom športovej televízie 213 a v nej založil základy svojej medzi divákmi veľmi obľúbenej relácie Stvorený pre šport. Takže, vítaj u nás. No a napokon, Michal Tuček. Poď, Michal. Ahoj. Ahoj. Poď si sadkať. Ty nie si... mediálne známa osoba, avšak perfektne nám zapadáš do toho koloritu tých vecí, ktoré chceme riešiť, pretože si produktový manažér a výživový poradca z Nutrendu, dlhodobo sa venuješ výžive so zameraním na športové aktivity, má za sebou 9-ročnú prax kondičného trénera, trénera fitness a kulturistiky, je poradcom v oblasti výživy od roku 2006 a so spoločnosťou Nutrend v tejto oblasti spolupracuje už od roku 2013. A tak ďalej. Takže budeme sa rozprávať aj o vplyve stravy, logicky, na výkonných športovcov, ale názov komplet celej tejto našej diskusie je Trendy vo fitness. Chlapi, poďme spak ruky na to. Kde sú trendy vo fitness dnes aktuálne? Ako to vyzerá s tými trendovými vecami? Čo je in? Ja. Maroš, začnem tebou. Pozerám na teba, takže ideš. Je ťažko odpovedať na túto otázku, že čo je trend vo fitness, pretože určite trend za posledných 20 rokov sa brutálne posunul, niekedy sa nezohľadňovalo, ja neviem, napríklad svalové zreťazenie, alebo myofasciálny stretching, teda rolkovanie. Pred 20 rokmi podľa mňa to nikto nerobil, ani netušil o tom, aj keď tie stuhnuté miesta na tých svaloch sa vyskytovali. Bol len klasický stretching, v dnešnej dobe je to strašne in, ale ja si myslím, že... Čo je in úplne, na to neviem odpovedať, pretože pre Dominika môže byť in úplne niečo iné ako pre Víťa alebo pre tamtoho človeka, ktorý dajme tomu, nevenuje sa tak fitness na takej vedeckej úrovni alebo neštuduje toľko, takže pre ňo môže byť myofasciálny stretching absolútna novinečka.
A pre Dominika to môže byť absolútne bežná vec, pretože s tým, prichádza s tým do styku, ja neviem, 10 rokov alebo koľko. Isté, ale vy ste profici, vy práve naozaj sledujete, ale vy to máte nejakým spôsobom odžité. Nielen naštudované, ale aj reálne sa tomu venujete, to znamená, že máte aj poznatky z praxe a viete jednoducho a sledujete aj to dianie, či už vo svete predovšetkým, lebo nebudeme si tu nahovárať, my veľa vecí nevymýšľame, k nám veľa vecí prichádza zo zahraničia, my ich adoptujeme, ale predsa len to, čo si hovorili, je veľmi zaujímavé a od toho sa budeme odvíjať, ale Dominik, tvoj pohľad? Môj pohľad je taký, že ľudia chcú vedieť viac informácií o sebe, chcú byť, mať viac seba pod kontrolou a viac menej chcú tak viac uvedomelejšie sa pustiť do toho tréningu a celkového pohybového programu. Tak videl by som trend možno v takej komplexnosti, že zisťovať, aplikovať, skúšať a v podstate sledovať si taký ten celoživotný fitness v rámci dlhodobého nejakého charakteru. OK, v rámci dlhodobého charakteru. Fajn, poďme na profíka, ktorý naozaj musí permanentne pracovať na tom, aby bol v kondícii. Richard, ako je to s tebou? Čo ty vnímaš teraz momentálne za nejaký trend? Možno v tvojej oblasti alebo vo všeobecnosti v nejakej fyzickej príprave? Takže ja súhlasím s tým, čo tu bolo povedané, že to naozaj veľa ľudí robí široké spektrum vecí, či individuálne športy, alebo kolektívne športy, alebo či sa zameriava vo fitnesse skôr na, ako hovoríme, na to valcovanie, alebo na rôzne nové trendy, ale ja myslím si, že také nové trendy sú najbližší posledných 10 rokov alebo 5. Je napríklad aj tiež triatlon, ktorý vo svete má celkom veľký boom a myslím si, že preto, že ľudia hľadajú stále nejaký nový challenge, kam to posúvať, kam posúvať nejaké svoje hranice, či z fyzického alebo mentálneho hľadiska. Človek napríklad tu na z hľadiska začne behať, chce vyskúšať odbehnúť 5 km, potom 10 km, polmaratón, maratón, potom buď ide ďalej na ultratraily, alebo skúsi nejaký iný šport, či triatlon, alebo skúsi to zase niekam inám. Takže ja to vidím tak, že ľudia hľadajú stále nejaký nový challenge a nejakú výzvu, kam môžu sa realizovať a možno aj sami sebe dokázať, že čo vlastne to telo, ale aj hlava dokáže, pretože keď spraví nejaký ten Ironman, tak samozrejme je to, myslím si, že preto je také populárne, pretože keď sa spýtate 98% ľudí na ulici a že poď Ironmana, alebo ja idem Ironmana, poviem, tak samozrejme si to nevie predstaviť a bere to ako niečo veľmi ťažké. Ale keď človek sa tomu venuje, pripraví sa na to, tak sa dá na to pripraviť. Myslím, že aj nešportovec dokáže za veľmi dobrej prípravy to zvládnuť a tým pádom dokáže niečo sebe a možno vo svojom vlastnom živote, potom dokáže nejaké tie prekážky posúvať ďalej a dokáže ich prekonávať. Mm-hmm. Ďakujem ti veľmi pekne. Čiže tak skrátka. Áno, veľmi si to okresal, tú odpoveď. Víťo, tvoj pohľad ako človek, ktorý to sleduješ veľmi aktívne. Ja mám pocit, že ako keby sa teraz viac vyčlenili také dve skupiny, tí ľudia, ktorí chodia do fitka za tým estetickým zámerom, lebo teraz s tými sociálnymi sieťami jednoducho ten kult tela je obrovský, všetci chcú vyzerať fantasticky. A potom tí, čo chodia do fitka z toho funkčného hľadiska, ktorí naozaj chcú byť silní a tým pádom aj zdraví a cvičia tak, aby spevnili kĺbový aparát a tak ďalej. Čiže ja keď chodím do fitka, aj čo sa venujeme v relácii, tak vidím ako keby tieto dve skupiny. Nehovorím, že tá jedna je zlá, tá je lepšia a tak ďalej, ale mám pocit, že toto je taký najväčší rozdiel v tom cvičení, možno ako kedysi. No. Čiže rozdiel medzi tým, ktorý chce nejaký show-off, dobre vyzerať a niekto, kto to robí, pretože vie prečo. Zo zdravotného hľadiska. Aké benefity, áno. Áno. Sú s tým spojené. Bez ohľadu na veľkosť bicepsu, ale zo zdravotného hľadiska. Jednoznačne. A posledné, môžeme aj z toho nutričného hľadiska sa pozrieť na nejaké trendy, nielen z toho pohybového, ale možno aj z toho hľadiska príjmu potravy, stravy, nastavenia. Tam predpokladám taktiež nejaké trendy sú, existujú a menia sa, aké sú tie aktuálne? Určite existují, co se týká teda pohybové stránky, tak pokud se zaměříme čistě na to fitness, nebudeme se bavit o vytrvalostních aktivitách mimo fitcentrum, tak ve fitcentru je poměrně patrné vzestup
trendu, jako je Tabata, jako jsou kruhové tréninky, funkční tréninky, což dřív několik let, možná i desítek let zpátky vůbec nebylo. To bylo klasická činkařina, člověk jenom tahal železo, nějakým způsobem se všech zaměřovalo jedním směrem. Teď nově ty tréninky jsou pestré, člověk si může vybrat z větší škály sportovních aktivit. Co se týká výživy, tak tam ty trendy se posunují směrem k tomu, co dnes člověk nejčastěji vidí nebo slyší někde na internetu, a to je snížení obsahu cukru ve stravě, snížení obsahu případně tuku, nějaké úpravy, nějaké jídelníčky, které jsou různými youtubery doporučovány, anebo lidmi, kteří tady tímto způsobem komunikují s veřejností. A teď je otázka samozřejmě, jestli je ten trend správný, a nebo jestli je to určitá radikalizace. Tak zostaneme aj hneď pri vás, keďže ste to tak nejak uzavreli, tak poďme na tie pohľady aj niektorých ľudí. Niektorí ľudia hovoria, že napríklad, okej, teraz strašne je obrovský boom s rôznymi suplementami na trhu, s rôznymi doplnkami stravy ako takej, že to nie je len o tom, ako si to nastavím ja v stravu, ale jednoducho zovšadiaľ som masírovaný, že bežná strava nestačí, potrebujem to dopovať nejakým spôsobom pred tréningom, po tréningu, tak aby to naozaj bolo 100%. Mnohí si hovoria, že to je len marketingová záležitosť, že to je v podstate len nejaký tlak veľkých spoločnosti, ktoré na tom chcú zarobiť, a v princípe stačí sa dobre stravovať, mať pestrú stravu, úplne mi to stačí, nemusím nejakým spôsobom doplňať. Ako to je? Tohle je trošku složitější otázka, nicméně pravdou je ta, že strava je základ a vždycky by ze stravy mělo vycházet i suplementace, případná suplementace při sportovní aktivitě. Záleží na typu sportovní aktivity samozřejmě, kterou provádíme. Jestliže je to aktivita, při které není zvýšený energetický výdej a je krátkodobá, není důvod používat jakékoliv suplementy v rámci této sportovní aktivity, případně když je člověk unavený, může použít nějaký stimulant, už tady to je považováno za doplněk stravy, případně nějaký suplement. Nicméně, pokud je aktivita dlouhodobá s vysokým energetickým výdejem, tak to bez suplementace v průběhu sportovní aktivity nejde. A nebo za předpokladu, že sportovec má aktivitu zaměřenou na silový charakter, na budování třeba svalové hmoty a podobně, tak z běžné stravy se horko těžko získává takové množství živin, aby mohlo být dostatečné pro muskulaturu vyšší, pro člověka, který má vyšší tělesnou hmotnost. A samozřejmě i stravitelnost běžné stravy zpravidla bývá delší než u těch potravinových doplňků. Dobre, to bolo z vašich úst, niekto ale môže povedať, čo kom zastupuje spoločnosť, ktorá sa práve tým živí. Vy to, chlapi, ako vnímate? Doplnky k strave, s tou klasickou stravou, samozrejme v súvislosti aj so samotným tréningom. Maroš, zase začnem s tebou. Ďakujem ti, ten som si ťa nejako obľúbil, si myslím, ale že hneď začínaš so mnou. Nie, tak toto urobíme. Doplnky výživy, tak ako povedal túto kolega, sú podľa mňa dôležité pre vrcholového športovca, pretože nedokáže zregenerovať medzi dvomi ťažkými tréningami a doplniť to len čistou stravou. Pre bežného človeka neviem, či sú úplne až tak mega, mega dôležité. Možno to lepšie špecifikovať, že dajme tomu kvalitné raňajková kaša alebo nejaký proteín nezaškodí žiadnemu normálnemu človeku, ktorý pravidelne trénuje alebo športuje. Ale keď idem, dajme tomu, na bicykel a viem, že bude moje zaťaženie trvať 3 hodiny, tak určite si zoberiem nejaký jonťak. A človek si hľadá nejaký jontový nápoj taký, ktorý jemu najlepšie vyhovuje, aby mu nezaťažil tráviacu sústavu, aby sa mu z toho negrgalo, ale aby mu to pomohlo, aby doplnil, dajme tomu, tie minerály, vitamíny, poprípade nejaké cukry, keď vie, že ten bajk je ťažký. Ale pre obyčajného človeka, ktorý, dajme tomu, si ide 3-krát do týždňa zacvičiť, si nemyslím, že aby sa venoval nejako špeciálne suplementácii, rozloženiu, aby bral presné zloženie, ja neviem, cukrov, bielkovín a tak ďalej. Nemyslím si, že je to až tak strašne dôležité. Ja som vždy hovoril a zastávam ten názor, že pokiaľ je strava pestrá a vyvážená,
tak ten človek pri normálnom tréningovom zaťažení trikrát do týždňa nepotrebuje hľadať a šiahať po nejakých doplnkoch výživy. A to mi dajú podľa mňa všetci za pravdu, že keď sa drží obyčajne jednoduchej zásady, že ku každému jedlu alebo k hlavnému jedlu vždy dá ako na stranu, dajme tomu, zeleninu, nejaký šalát a nejaké semiačka, tak je úplne v pohode. Ďakujem ti veľmi pekne. Dominik, ty to ako vidíš? Ono treba vychádzať z toho koreňa slova, že ide o doplnok výživy, takže prikláňam sa Marošovi, že v prvom rade pestrá kvalitná strava je základ. V súčasnej dobe je na trhu strašne veľa produktov a ľudia si veľakrát nevedia vybrať z tých produktov. Častokrát si vyberajú podľa príchute, častokrát si vyberajú podľa pekného obalu. A treba si uvedomiť, že niektoré produkty naozaj sú efektívne, fungujú a niektoré naozaj sú marketingový ťah. Z môjho pohľadu, čo ja využívam, je určite kreatín. Využívam takisto proteíny skôr ako doplnok stravy, keď potrebujem redukovať hmotnosť. A L-arginín a určite rôzne preparáty, ktoré obsahujú kofeín na stimuláciu, keď som unavený alebo keď robím viac fast tréningu. To je taký môj pohľad, prečo to využívam alebo ako to využívam. Klientom odporúčam určite si vyskúšať tieto produkty v malom. Mládeži by som bol radšej trošku zdráhavejší, nech začnú veľmi pomaly, určite nie tými veľkými kofeínovými dávkami, tými C4-kami a rôznymi pretréningovými boostmi. A čo ešte dodať? Myslím, že si to povedal veľmi pekne, takže v zásade sme to pochopili. Richard, ty si tu profík v tomto smere, že ty si naozaj človek, ktorý aj reprezentuje. Ty máš nejakým spôsobom nastavený či už ten tréningový proces, samozrejme aj jedálniček. Kto tebe ho nastavuje? To je prvá otázka. Čiže nikto mi to nenastavuje, nastavujem si to sám. V podstate aj keď sme nejak riešili moju stravu, musel som sa vzdelávať a vlastne, aby som pochopil nejaké tie základné veci, čo tu boli aj povedané, ako keď som bol decko. Samozrejme, ja som vyrastal pri výchrovom športe už od 10 rokov som to bral celkom vážne, takže ono postupne tými rokmi som veľa vecí vyskúšal a dospel som nejakému, že čo mi vlastne sedí a čo mi nesedí a čo je pre mňa dobré. Dobre, no a ako je to s tými suplementami? V tvojom celom tom portfóliu veci, ktoré musíš prijať, lebo predpokladám, tvoj výdaj energetický je počas či už tréningového procesu alebo súťažného zaťaženia niekde úplne inde ako u štandardného človeka, čiže viac ako tých 2000 kilokalórií určite spotrebuješ. Čiže ako to vyzerá u teba? Takže samozrejme jonťaky, to je číslo jedna, kvôli tomu, aby vlastne to telo bolo aj hydratované počas toho tréningu, aj pred tréningom alebo pred pretekmi, aj počas pretekov. V podstate gely si používam energetické gely iba na preteky. Vôbec mám nejaké odskúšané, ktoré mi sedia a vôbec ich ani nepotrebujem používať ani na tréningoch, takže s týmto ani telo nemusím zaťažovať. Tak ako bolo tu napovedané, je veľmi dôležité používať tie veci, ktoré nezaťažujú, hlavne pri tom vytrvalostnom výkone, aby nezaťažoval organizmus, pretože keď bude fungovať žalúdok a tvoje telo správne, tak ona sa dokáže nejako s tou námahou vysporiadať presne. Potom v podstate sem tam si dávam proteíny, ale po tréningu, ale už to záleží veľmi. Keď som veľmi ťažkej príprave, tak vtedy áno, ale v podstate keď som v nejakej ľahkej príprave alebo trénujem nie úplne také hodiny, že 40 hodín týždenne, keď trénujem len 30, tak vtedy to dokážem aj bez toho a naozaj si to nechávam skôr na také tie extrémnejšie prípady, extrémnejší tréningový proces a v podstate to je takmer všetko. A potom samozrejme mám produkty ako nejaké tyčinky, ktoré si dávam počas dlhého tréningu, aby som si nemusel kupovať na pumpe alebo niekde nejaké hociaké sneakersky alebo tak, takže to mám pripravené nejaké tyčinky aj proteínové, aj energetické počas vlastne tréningu.
Čiže to už je taký rituál pre teba. Viac menej už vieš, čo máš robiť automaticky. Víťo, ty v rámci svojej relácie sa venuješ rôznym športom, riešiš ich. Riešil si niekedy aj vyslovene, že len stravu napríklad v rámci športového zaťažujúceho, či už tréningu alebo výkonu ako takého? Samozrejme, my to máme rozdelené do štyroch kapitol, tú reláciu pohyb, telo, mysel a energia, a práve tá energia patrí zdravému stravovaniu. Takže vždy tam máme odborníka, varíme také nejaké pekné zdravé recepty s popisom, hovoríme o nutričných hodnotách, dokonca sme sa venovali aj výživovým doplnkom, takže zaoberáme sa tým a mňa práve prekvapilo, že Richard pri tých svojich neuveriteľných tréningových dávkach dáva iba úplne základné veci, ako sú jonťaky a proteíny a tak ďalej, čo by som povedal, že práve pri triatlone a takýchto športoch, kde máš obrovský výdaj energie, musíš doplňať niečo viac, alebo aspoň niečo regeneračné, práve, nie? Práve tou stravou sa snažím mať čo najkvalitnejšiu, najčerstvejšiu stravu, akú môžem mať, takže a zatiaľ to celkom funguje. Ja testujem a trénujem s dvojnásobnými olympijskými víťazmi, videl som trénovať hociakých atletov po celom svete, či cyklistov a tak ďalej, a myslím si, že to není len môj prípad, ale funguje to celkom globálne v tom vytrvalostnom športe. Ja si myslím, že tie výživové doplnky, komu je to určené? Aktívnym profesionálnym športovcom, ktorí trénujú od rána do večera, alebo niekoľko fázov, alebo rekreačným športovcom, ktorí idú presne tak trikrát do fitka, tak tam je absolútny základ. Dobrá, kvalitná, vyvážená strava z dobrých surovín a v podstate netreba riešiť nič, možno jointové nápoje. OK, čiže keď ešte na tej kvázi amatérskej úrovni, tak netreba to až tak veľmi suplementovať každopádne, ale človek sa dostane v tej svojej výkonnosti na možno nejaký limit a ak sa chce dostať cez, tak asi už potom musí nejakým spôsobom iným, a teraz hovoríme o tej legálnej forme, lebo vieme, že sú rôzne cesty, ale tie nás vôbec nezaujímajú, o tých vôbec nehovoríme. Od stravy sa trošku odoberieme, ale sa k nej ešte vrátime, lebo je fundamentom alebo jedným z tých základných pilierov každého úspešného športovca. Dobre nastavený tréning je ďalším. Chlapi, toto bude špeciálne na vás dvoch a potom ešte, Ríšo, aj na teba, samozrejme, už na tej samotnej praxi. Ako nastavujete tréningy? Maroš, ty máš fantastickú prezývku, že Grco. Ono to má aj reálny základ a ja to teda môžem povedať, ak náhodou neviete, on proste dokáže človeka tak rozbiť, že až vracia na konci jeho tréningu, čiže naozaj ide na ten limit. Ty takto akože skúšaš, kde je limit toho človeka, alebo máš nejak univerzálne nastavený tréning a niekto to proste prejde a niekto to neprejde. Ako to je? Nie. To je trošku iné. Sú veci, ktoré sú nejako sa vyslovia a potom sa to traduje a sa každý niečo k tomu pridá a tak ďalej a tak ďalej. A tak to už je napridávané, hej? To už je napridávané, nie je to presne tak, tá prezývka je strašno má dlhú históriu ešte zo strednej školy, ale to nie je podstatné. Tí, čo grcali na tréningu, to je preto, že absolvovali, dajme tomu, mega ťažký, intenzívny laktatový tréning a ako každý vie, že keď absolvuješ taký tréning a náhodou sa nie najlepšie naješ buď tesne pred tréningom, alebo ešte deň pred ním, večer, a ráno ho absolvuješ, tak je veľká pravdepodobnosť, keď ideš na hranu, že ten žalúdok proste sa pozrieš na to jedlo ešte druhýkrát. Proste je to tak. Ale sú typy, ktoré môžu zjesť. Ja som zažil ľudí, ktoré zjedli hocičo a absolvoval ťažký laktatový tréning, ja neviem, 300 na 90%, krátka pauza, 150 na plný kotol a nedogrcal sa. Ja keby som to urobil, tak ja na 1,000,000%, aj keď som nič nezjedol, niečo dám von. Takže úzko to súvisí podľa mňa so zažívacím alebo s tráviacou sústavou. Ale k tej tvojej otázke. Všetko závisí od toho, keď príde k tebe človek a povie si, že mám na to dvakrát do týždňa čas, maximálne hodinu, to znamená 2 hodiny týždenne, a chcem byť nadúpaný a ideálne, keby som zhodil ešte tak 10-15 kg. Tým pádom vieš, že ho potlapkáš, poďakuješ mu a povieš, bohužiaľ, zázraky na počkanie sa nedajú urobiť. Ale keď príde niekto a povie ti, pozrite sa na mňa, čo by ste mi doporučili, tak vtedy môžeš začať a začneš robiť. Každý má, aj Dominik má určite svoju batériu testov, kedy testuje tých ľudí. My tiež testujeme u nás tých ľudí a
pozeráš sa na ňo, ak drží postavu, jednoducho povedané, to je, možno je tam viac vecí, ako sa pohybuje, jak drží postavu, jak robí základné pohybové stereotypy, dajme tomu drep, kľúk, nejaké kórové veci a tak ďalej. A na základe toho si vyhodnocuješ jednotlivé svaly, ako sa zapájajú, aká je tam pohyblivosť, aká je tam stabilita v jednotlivých kĺboch. A potom si povieš, že dobre, super, tak toto je pre nás grože a povieš mu, tak počúvajte, kamarátko, tak pokiaľ neuvoľníme, ja neviem, členkový kĺb a nezískáš stabilitu kolena a bedro nedostane takýto rozsah pohybu, nedostanem sa v drepoch do tohto, ja hovorím, že aspoň 80% jeho kvality pohybu, tak síce môžeme drepovať, ale účinok tých drepov, keď hovorím o drepoch, je minimálna. Ako náhle získame pekný rozsah pohybu, poprvé zapojíš o mnoho viac svalov do toho pohybu, alebo tie svaly, ktoré potrebuješ, účinnosť zapojenia tých svalov je o mnoho vyššia a efekt toho cvičenia je o mnoho vyšší. Takže toto je, že takto by si mal trénovať a potom na to nastavuješ ďalšie zložky, že on povie, že dobre, ale ja chcem toto fungovať, mám na to 3 mesiace a potom by som chcel ísť, dajme tomu heliskin a chcem jazdiť, chcem vládať, jazdiť 10 krát za tú vyvezenie sa tým vrtuľníkom, 10 krát za deň, je to týždeň, musím byť našlapaný, aby som to využil. No a tak potom na to postavíš ďalej silový tréning, vytrvalostný tréning a všetky tie aspekty, ktoré sú dôležité pre ten daný, alebo tie špecifika, ktoré sú dôležité pre ten daný šport. Ale v skutočnosti prax je trošku inde, lebo toto, takéto venovanie si vyžaduje dosť veľa času. To znamená, že nedá sa ten tréning urobiť, že jeden tréning urobíš. Aj ho uvoľňovať budeš, aj budeš stabilizovať a ešte potom chceš zvýšiť výkonnosť, tak v podstate sa to dá, ale vždy je to na úkor niečo, na úkor niečoho. Čiže tiež môžeš povedať, že dobre, ale potrebujeme trénovať aj 5 krát do týždňa, alebo toto musíš urobiť doma, aspoň, prosím ťa, urob aspoň 10 minút tomuto venuj. A keď budeš venovať tomuto 10 minút a tu budeme spolu sa venovať, ja neviem, 60 minút alebo 75 minút tomu, tak naša výkonnosť pôjde hore. Urobíme si nejaké testy a budeme ich sledovať, že ako sa pohybujeme a kde sa posúvame. Ale koľkokrát prídu hobíci a povie ti, ja mám hodinu, zrýchlime stretching, zrýchlime rolkovanie a poďme makať, poďme, ja chcem cítiť tie svaly. No a tedy je na trénerovi, že čo s tým urobí, lebo niekedy musíš nájsť ten kompromis, lebo je to tvoj klient. Taktiež sa snažiť vyhovieť tomu klientovi, ale na druhej strane vie, že mu pomôže, keď s ním budeš robiť, že ten stretching potrebuje, hej? Že musíš ho rolkovať, potrebuješ mu vrátiť naspäť tú funkčnosť toho celého pohybového aparátu, lebo vie, že sa bude cítiť lepšie. A teraz je na tebe, ako to budeš vybalancovávať tak, aby ten tréning on si užil, aj ty si získal to, čo chceš a všetci ste boli spokojní. Čiže musíš byť aj trošku psychológ, aby si čítal tých ľudí a asi trošku aj zmanipuloval, tak aby to v ich prospech samozrejme celé bavilo. Bohužiaľ, áno. OK, ďakujem ti za úprimnosť, Dominik. Romču, nebudem ti klamať, Maruš sa tak rozbehol, že ja som zabudol otázku. Ja, otázka bola jednoznačná, že či, ako nastavuješ tie tréningy, vieš, že jednoducho príde niekto k tebe, akým spôsobom, či ho dotlačíš na limit nejaký, alebo ako? Tak v prvom rade si ho vypočujem, že aký má gól, s čím prišiel. Akú druhú vec s ním urobím, samozrejme anamnézu, testovanie. Tá batéria testov na funkčný pohyb je rôzna. Ja využívam Functional Movement Screening, FMS-ko. Urobím si ako taký prehľad o tom, ako sa dotyčný pohybuje, akú pohybovú gramotnosť má. A na základe toho zvolím, kade sa pohneme ďalej. Tréning je jeden veľký kompromis, nakoľko do ňo musím dať ja to, čo si myslím, že čo je nevyhnutné pre daného klienta. A zároveň musím splniť aj jeho požiadavky. To, čo chce, ako to chce budovať. A musím ho nejak presvedčiť, že aj toto musíme robiť, aj toto musíme robiť. No a celý problém nastáva v tom, že keď ja zistím, že ten jeho pohybový vzor a pohybový prejav je veľmi zlý, tak nemá význam ten pohybový prejav potom nejakým spôsobom zaťažovať. Uvediem príklad, že keď vidím, že dotyčný klient nevie drepovať, má problém s dorzálnou flexiou, s problémom členku, tak asi by bolo hlúpe odo mňa, aby som ja mu na ten zadný drep nakladal 50, 60, 70 kilovú činku a zhoršoval ten pohybový stereotyp. Tak budem hľadať v podstate nejaké východiska, ktorými dokážem, alebo nástroje, ktorými dokážem ja
rozvíjať jeho kondíciu, ale zároveň musím aj očistiť ten pohybový vzor, robiť aj rôzne kompenzačné cvičenia, rôzne iné cvičenia na to, aby sme nakoniec ten drep urobili. To som povedal v podstate iba v príklade na drep, ale takto to funguje so všetkým. Keď ja urobím dobrú pohybovú základňu, keď naučím dobre pohybovať sa svojho klienta, tak potom môžeme ísť do levelu 2, ja to beriem ako taká počítačová hra, a v tom leveli 2 už začíname tie dané pohybové vzory, ktoré vie ten dotyčný robiť, a tak ich začíname zaťažovať. Využívame ich v kondičných rozvojoch, v kondičných prípravách a tak ďalej a tak ďalej. A tam už to začína byť zaujímavé, tam už to býva hravé a tam už sa posývame oveľa rýchlejšie k tomu, čo dotyčný klient chce. OK, čiže ale je to proces, ktorým treba nejakým spôsobom prejsť? Netreba niečo preskakovať? Je to proces, áno, je to proces a ja iba tak ľahko naviažem na to, že slowly cooked fitness. Že v podstate nedá sa ešte to... potom dostaneme samostatne, ale to sa dostaneme, to ešte budeme riešiť, lebo to je samo o sebe veľmi zaujímavé, ale aby sme dokončili otázku toho nastavovania tréningu. Richard, ty mi prezrať, ako sa u teba formuje, alebo... Dobre, máš trénera, predpokladám, ktorý ti v tomto prípade akože nastavuje. Si hovoril, že stravu si dominantne riešiš ty sám, ale aj si spomínal, že trénuješ, povedzme, teraz s tými dvomi bratmi, ak sa nemýlim, alebo... Momentálne nie, ale na takej všeobecnej báze. Dobre, ale proste, ako dlho, povedzme, že zostávaš pri nejakom konkrétnom vypracovanom tréningu a opakuješ ho, ako často ho meníš, prípadne ako sa nastavuje taký tréning v tvojej oblasti? Tak my si pozrieme, jak začne rok, nejaký kalendár a dáme si nejaké ciele, ktoré preteky sú dôležité, ktoré preteky sú iba on the way, akože po ceste do cieľa. Čiže tento rok napríklad mám 16 pretekov po celom svete, čiže spraviť vlastne ten plán je veľmi náročný, pretože je olympijská vlastne kvalifikácia a tým pádom my sa snažíme s trénerom to zameriať tak, že mám nejakú prípravu, ktorá trvá okolo 5-6 týždňov a potom mám sériu pretekov, ktorou som akože v pretekovom móde a mám, dajme tomu, teraz som mal 5 pretekov v 5 týždňoch na rôznych miestach na svete a potom zase mám čas oddychu, ako je teraz a zase sa začnem pripravovať na tie ďalšie preteky. Čiže počas tých 4-5 týždňoch, kedy je vlastne tá príprava, presne viem každý deň, čo budem robiť a kam bude tá postupnosť, kde sa to bude navyšovať, kde bude regenerácia. A samozrejme, myslím, že tam mierila aj tá otázka, že keď náhodou sa stane, že necítim sa dobre, alebo niečo sa náhodou stane, tak vždycky je to veľmi náročné asi aj pre každého trenéra. Športovec musí poznať samého seba, nemôže počúvať len trenéra, pretože potom sa otupí vlastne od tých svojich senzorov, od toho svojho... Samozrejme, trenér by mal spozorovať tie všetky tie prejavy, kedy není dobre na tom, ale ten športovec musí poznať sám seba a spoznať vtedy, kedy tá adaptácia, pretože my fungujeme na nejakej superkompenzácii a vieme, kedy je obdobie fáza regenerácia, kedy je fáza vlastne toho stimulu, toho rastu. A tam sa snažíme v podstate, keď pracovať aj s tou psychológiou, s tým egom, keď človek má regenerovať, telo ešte nie je pripravené, ale tréning je nastavený tak, že teraz by si mal ísť nejaký ťažký tréning a povedať si, že počkaj, že ešte musím jeden deň, alebo... Tréner to nemusí spozorovať, ty si musíš sám povedať niekedy, že nie som pripravený na to. A, čiže to je veľký balanc a veľké majstrovstvo sa hrať s tými obdobiami a počúvať to aj to telo a nepočúvať iba to chcenie. Dobre, a daj nám prosím ťa taký nejaký príklad toho tvojho tréningu. U teba je to samozrejme špecifické tým, že musíš sklbiť 3 rôzne samostatné športy do jedného, čiže aj tá technika, to nie je len o výdrží, ale to je o nejakej technike. Tak nám povedz, tak OK, nejaký štvortýždňový blok, nemusíme každý jeden deň, ale taký jeden univerzálny deň vytiahni, že ako vyzerá u teba. Tak každý jeden deň v týždni vyzerá trošku inakšie, čiže môžeš si vybrať, ktorý deň chceš. Dobre, streda. Streda. To je po útorku a pred štvrtkom. Čiže v útorok a štvrtok mám veľmi intenzívne, kvázi intenzívny tréning. Čiže stredu je väčšinou taký ľahký aerobný tréning. Čiže ráno je 5 km plávanie, 4 až 5. Toto je tá ľahšia verzia, hovoríš, hej?
Hej, to je ľahký tréning, ktorý je vytrvalostný. Pri nízkej námahe alebo nízkych pulzoch je to v podstate, aby sa trochu telo dobilo, ale motor bol stále zapnutý. Čiže 4-5 km plávanie pri aerobnom tréningu, pri aerobnej vytrvalosti. Nasleduje ľahký beh, hodinu, najesť sa, pospať si, po obede 3,5 hodiny bike a do toho sa vyklusať 20-30 minút. Dobre, OK. Tak a teraz poďme na štvrtok. Štvrtok ráno plávanie intenzívne, kde máme nejaké rýchlostné prvky, aj laktátové, čiže nejaké stovky do jedna medzi 30 až 1 minútou. To bývalo často, to okolo 4 km tréning. Potom sa vyklušem 40 až hodinu, to záleží od ktorého týždňa, pretože stupňujeme každý týždeň. A po obede je 2,5 hodinové kolo, v ktorom je prvá hodina je rozbicyklovanie, hodina race pace, čiže pretekové tempo, alebo na úrovni skoro až anaerobného prahu. A do toho je, samozrejme, v nejakých úsekoch sa stále záleží od akého obdobia. A hneď po bicykli je prechod na beh, aby vlastne telo spoznalo, že má behať po bicykli. OK, chápem. A toto ideš proste 4 alebo 5 týždňov, dá sa povedať, v kúse. Takýmto spôsobom. Celý rok, v podstate, pokiaľ nie sú preteky. Pokiaľ nie sú preteky. Klobúk dole, že naozaj to zvládaš. Od tohoto, tejto diskusie, poďme na túto diskusiu, pretože posielate už aj otázky a potom budeme pokračovať aj v tom našom. Tie vaše otázky sú fantastické, takže začnem pánom Tučekom. Ako zistím pôvod surovín používaných pri výrobe doplnkov výživy ako konečný spotrebiteľ, keďže málo firiem to uvádza? Ďakujem. Spotrebiteľská otázka. Původ surovin se dá zjistit v současné době s největší pravděpodobností pouze tím způsobem, že zákazník vznese dotaz na společnost, která daný doplněk vyrábí, ale novější legislativa, která bude platit určitě teda v České republice, já nevím, jestli tady na Slovensku, ale v České republice určitě ve chvíli, kdy bude potravina nebo potravinový doplněk vyráběný nějakou společností, bude mít nějakou majoritní složku, tak výrobce bude povinen uvést zemi původu tady této složky. V současné chvíli to legislativa nemá zařazeno jako povinnou informaci, tudíž ten zákazník může jenom vlastní iniciativou se prostě dotazovat výrobce, jestli mu to prozradí nebo ne. Aha, čiže byť veľmi proaktívny v tomto smere, proste vyslovene, doslova do písmena, pýtať sa. OK, ďakujem za odpoveď. Ideme na Maroš a Dominik. Aké dve najdôležitejšie veci, ktoré fungujú, ste sa naučili z trénerskej praxe? V zmysle napríklad boring basic works best. V podstate naviažem možno na ten posledný slogan princíp KISS, keep it simple. To sa mne najviac osvedčilo. Naozaj pracovať s ľuďmi veľmi jednoducho, veľmi skrátene a postupne, jak ho začneme viac a viac poznávať, tak im pridávať znovu princípom postupnosti viac a viac a sťažené úlohy. To sa mne najviac osvedčilo a osvedčilo sa mi aj taktiež to, že nerobiť tréningy šablonovito. Určite si nechať rozležať charakter daného klienta, uvedomiť si jeho jedinečnosti, jeho slabé a silné stránky a na základe toho začať programovať tréningový plán dlhodobo. Mm-hmm. Ďakujem ti veľmi pekne. Maroš? Tak pre mňa je určite najdôležitejšie to zistiť hlavný cieľ toho cvičenia, lebo keď človek musí mať v tom cvičení jasný cieľ, jasne stanovené, že kde sa chce posunúť. Keď to vie, on ako cvičenie je veľmi dobré a ja ako trenér, tak tomu sa nastaví všetko ostatné a keď vieme, kde sa chceme dostať, ako sa tam chceme dostať, čo preto musíme urobiť, tak je to potom veľmi jednoduché. Ale keď si na tieto tri otázky neviem zodpovedať, tak je to v prdeli. A tým pádom človek, ktorého my chceme niekde dostať, musí cítiť, že nie je to len naša práca,
ako tetky za okienkom na pošte, dá ti štempel, podpíšeš a ideš ďalej, ale dávaš do toho niečo zo seba, niečo zo svojho srdca. Ty tomu človeku musíš dať pocítiť, že v tom danom momente je najdôležitejší na svete. A musí cítiť, lebo veľa ľudí si zamieňa to trénovanie s tým, že tréner musí byť kamarát. Nie. Tréner je tréner, ale nie je kamarát. Ale ten dotyčný, ten klient, musí cítiť v tebe kamaráta, aj keď to tak nie je. Chápeš? No, je to trošku možno zložitejšie, ale... Čiže taký štokholmský syndrom, hej, že ty ho v podstate akože týraš, ale on nie, ťa za to nie, miluje. Nie, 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 netýraš ho, netýraš ho. Ty mu dáš to, čo on chce, presne to, čo on chce. Ale niekedy ten klient príde k tebe, aj keď máte cieľ stanovený a on vie, že bude dneska ťažký tréning, je na to psychicky nastavený. Ale po 5 minútach šlapania, on medzi tým, jak šlape na bicyklíku alebo vesluje si a tak, tak ti povie, že zvoríte, špal som len 4 hodiny. A ty už vieš v tom danom momente, že tréning, to, čo si chcel, nemá pre neho ako hobíka vôbec žiadny význam, alebo aj vrcholového športovca. Tým pádom v tom danom momente hľadáš slova, ako mu povedať, že super, dneska máme toto, ale vieš, čo som sa rozhodol, že ideálne by bolo, začneme trošku s dlhším stretchingom, dáme mobilitku, dáme brúško a uvidíme, kde sa dostaneme. On sa pomaličky sa rozhýbava, zrazu začína chytať slinu, po 45 minútach vidí, že už je pripravený a ty mu povieš, dobre, super, a dneska dáme len toto, toto, toto a môžeš ísť domov. A on za 10 minút urobí viac, ako keby si od začiatku kvásil. Rozumieš? Čiže toto je podľa mňa dôležité a preto ten tréner musí s tými ľuďmi strašne komunikovať, tak ako hovoril Rišo, že ten tréner je neuveriteľne dôležitý a dobrý tréner pozná svojho klienta alebo svojho vrcholového športovca, zoberme, že vrcholového športovca tak dobre, že ten vrcholový športovec vyjde z hotelovej izby, keď sú spolu na sústredení, on sedí na raňajkách, on ho vidí prichádzať a v danom momente presne vie, že aký tréning absolvujú, aj keď vie, že dáme tomu nesplňa ten plán. To prepojenie je dôležité preto, ja nemám rád, keď niekto začne s niekým trénovať a po roku výsledkov, ktoré sa nedostavia niekedy, hneď sa mení tréner. Keď máte stanovený cieľ, dajme tomu štvoročný cyklus, alebo dvojročný, alebo ja neviem, nejaký cyklus, že k olympiáde, napríklad Rišo, tak máte stanovené ciele. A keď ja mám s ním, dajme tomu, keď zoberiem triatlonistu, stanovený cieľ, že, alebo Rišo je konkrétne, je fantastický plavec, horší bežec, a neviem, ako je na tom teraz bicyklom, tak viem, že si stanovím nejaké goly, že za pol roka si dáme blok cyklistický, blok bežecký, ja neviem, blok plavecký, plávanie je fantastické, to stačí nám držať, niečo zlepšujem, ja neviem, ale beh ma zaujíma, aby si vedel beh. A či ho vieš v kombinácii potom bajku urobiť, alebo robíš samostatne, tak proste zlepšuješ niektoré veci, niektoré ukazovatele pomaličky zlepšuješ, tak, aby na konci toho roku si povedal, že super, cieľ sme splnili, ďalší rok bude o niečo, toto zlepšíme a tým pádom na olympiáde bežíš za 30 desinku, bicykluješ a neviem za koľko a vyplávaš v prvom balíčku a sme vysmiatí a máme medailu. Výborne, keby to takto jednoducho bolo, ako to teraz takto znie, tak to by bolo úplne fantastické. Dobre, poďme na poslednú otázku, k tým ostatným sa samozrejme potom vrátime, ale budeme viesť zase tú diskusiu niekde inde, ale tá posledná otázka je, dá sa povedať na každého, kto by sa chcel k tomu nejakým spôsobom vyjadriť z toho svojho uhla pohľadu, ako rozpoznať dobrého, správneho fitness trénera od toho zlého, nevhodného, čiže či už z tej teoretickej roviny, alebo aj z tej praktickej roviny. Dobre, aby si Maroš nemal pocit, že furt na teba hádžem hneď na začiatku, tak začneme z praxe. Ríšo, prezrať ty, ako si, tebe už asi prešlo cez ruky, alebo ty si spolupracoval s viacerými ľuďmi. Berme to teraz už od úplného dieťaťa, vieš, alebo od momentu, kedy si to začal uvedomovať vplyv trénera vlastne na výkonnosť toho športovca. Čiže ty to ako vnímaš, alebo ako hodnotíš ľudí vo všeobecnosti? Tak ja som mal vždy šťastie na tých dobrých trénerov. A tí moji dobrí tréneri, teda oni sa stali mojimi vzormi a inšpiráciou. Jedna vec ich spájala je tá, hlavne môj najstarší tréner plavecký, ten ktorý ma zobral od 7 rokov do nejakých 18, tak on bol tak veľmi dobrý psychológ a pedagóg. Čiže on dokázal
toho človeka alebo tých atletov, ten celý klub tých všetkých plavcov dokázal tak namotivovať bez toho, aby ich nútil. Čiže toto je podľa mňa veľká, byť taký psychológ a motivátor, ten trenér, keď toto nedokáže, keď trenér podľa mňa tlačí na tých atletov alebo na tých športovcov, nehovorím len o amatérov, vlastne sa stane to, že ich demotivuje. A že im zobere chuť do toho športu, do toho pohybu, do tej lásky k tomu. A v podstate tento trenér vo mne vypestoval tú lásku a my sme sa predbiehali, že to dá 20 km denne, hej, vo vode. Takže keď sme mali 12 rokov. Čiže on nám, bez toho, aby nás nejako nutil, v nás vypestoval tú lásku k tomu športu a k tomu seba prekonávania ňu. Mm-hmm. Ty sa tu dobre bavil. Tak 20 kilometrov asi neviem predstaviť. Že 12 ročný. Ani za 3 roky. Dobre, k tebe sa ale ešte dostaneme k tvojmu pohľadu. Víťo, ty si niekedy riešil vo svojej relácii napríklad otázku trénerstva, trénerské profesie, významu trénera, ktorý je obrovský samozrejme pre celkový výsledok daného športovca. A áno, ako? Samozrejme neustále. Ja som aj vyštudoval telesnú výchovu, tak ako Maroš a myslím, že aj Richard. Takže my sme, aj Dominik, takže s trénermi sme neustále v kontakte a osobnosť trénera, či už je to v kolektívnom športe alebo individuálnom športe, absolútne zásadná. Ja osobne fitness trénera som neriešil, ale ja som sa venoval karate dlhé roky, aktívne do takých 27 rokov. A presne si pamätám, že ten tréner to je jednoducho doživotný kamarát, otec, mentor, psychológ a tak ďalej. A častokrát aj nahrádzal niekedy úlohu otca, lebo v tej telocvični vás má od malička až po vrcholového športovca takmer okolo 20-ky. No a pamätám si, ako strašne bolo dôležité nám vštepovať lásku k športu a všeobecne, okrem tých odborných znalostí, ktoré o tom karate mal, tak nám hovoril, že a ukazoval tú etiku a tú hĺbku toho športu, ktorá prišla teraz z Japonska, z východných azijských krajín. Takže nešli sme len po výsledkoch, po medailách a po tom výkone, ale ukazoval nám, o čom ten šport je, o čom ten pohyb je. A toto si myslím, že je dôležité si zobrať od toho trénera, okrem dobrých technických informácií. Čiže dobrý tréner musí byť komplexná osobnosť, nie len profík v tej osobnosť. Osobnosť. Chlapi, tak poďme na vás. Vy sa živíte tým, že ste tréneri. Ja nechcem, aby ste teraz kýdali na druhých, ale neviem, však aj vy ste prechádzali fázou, kedy ste museli možno spolupracovať s inými trénermi, lebo nikto sa nenarodí a je hneď profík. Čiže váš pohľad, to ma zaujíma celkom. Môžem ja? Tak ja by som najprv poukázal na to, že za moju 10-ročnú, 11-ročnú kariéru sa si žiadny môj klient nevypýtal moje certifikáty a moje licencie. Čo bolo celkom zaujímavá skutočnosť pre mňa, lebo v podstate však tých 10 rokov som to mohol celkovo predstierať. Čo možno taká tá a taký ten záujem ľudí o to, že s kým naozaj trénujú, je veľmi malý. A ty blázon si míňal čas na to, aby si tie certifikácie a licencie míňal, proste ale raz získaval, takže vidíš, tam stačilo. Toto je taká akože prvá skutočnosť, čo som si tak uvedomil, že nikto nechcel vedieť, že čím disponujem. A druhú vec, čo som chcel povedať, je, že určite by som si ja vyberal trénera podľa toho, podľa tej otázky na ňo, že aké informačné zdroje má, čo číta, čo študuje, na jakých certifikátoch bol a s akými informáciami pracuje. Či vôbec pracuje s nejakými, alebo či sa v podstate iba točí stále okolo nejakých historických, zastaralých metód. Keď ja som bol mladý. Presne. Ale akože je to také smiešne, ale proste je to tak, že veľká väčšina trénerov funguje práve na tom, že pracuje s informáciami, ktoré nie sú vedecky podložené, nie sú updatenuté a hoď človek ani nevie, že do akých rúk sa zverí. A v podstate ešte som chcel povedať niečo a už som zabudol. A jestli môžu tady tohle doplniť, tohle je presne i ve výživie v dnešní době. Spousta lidí pracuje i s informáciami, ktoré nejsou vedecky podložené ve výživie. Na internetu se objevují informace ohledně nějakých diet, nějakých speciálních stravovacích návyků a vůbec to nevychází z pravdivého základu. To je ten, že ten internet asi vytvoril obrovský priestor na to, aby každý sa vyjadroval k něčemu, čo on nerozumí. A to presne. Je teraz som chytil už v strave alebo túto v tréningu?
Hej, ja v podstate to som chcel povedať, že aj funkcia toho trénera v dnešnej dobe je samozrejme motivačná, samozrejme nejaká edukačná. A v neposlednom rade tým, že je strašne veľký pretlak informácií, každý sa vie dopracovať k nespočne veľkému množstvu informácií na internete, tak ten tréner by mal byť v podstate nejaký prírodzený filter a taký organizátor toho, že OK, že týmto smerom poď, týmto sa vôbec neuberaj, toto ťa zraní, toto ťa poškodí a svojím spôsobom by mal byť taký guide toho celého, že kade viesť toho svojho zverenca. Čiže byť takou kotvou nejakou. Maroš, ako to ty vidíš? Ja v podstate súhlasím s Dominikom všetko, čo povedal o kvalitnom trénerovi. Akorát na možno jednu vec, v dnešnej dobe je pravda, že je veľké množstvo poprvé rýchlo kvasných trénerov, ktorý si urobí nejaký trapný kurz a už chce trénovať a chce rozdávať mudrosti a pritom skôr robí zle. Aj zle meno trénerom, ktorí normálne tvrdo makajú na to, aby dostali tých ľudí tam, kde ich chcú dostať, aby boli tí ľudia s nimi spokojní. Ale je aj veľa trénerov, ktorí absolvujú všetky certifikáty, všetky možné školenia, aké len existuje a potom ty si prečítaš o ňom a dve stany len roluješ, aby si prečítal, čo všetko on urobil, ale pritom možno ani 80% tomu nerozumie, ani nevie to použiť v tej praxi. To je tak, ako v škole sa učíš veľké množstvo vecí a nie je pravidlo, ale nie je dobrý ten, možno, čo má same čisté jednotky a každú chvíľu sa hlási a v praxi je absolútne nepoužiteľný, ale možno ten dvojkár, trojkár, ktorý síce nemá až také vedomosti, ale má neuveriteľný cit, má ten feeling, vidí ten pohyb a tie vedomosti, ktoré má, vie zúročiť na 100% a ja hovorím, stále je čas študovať, celý život musíš študovať, stále sa niečo nové naučíš. Čiže keď vieš a máš dobrý cit a tie vedomosti vieš využiť a tvoji klienti a okolie je spokojné, ako pracuješ, ty si sám so sebou spokojný, že dosahuješ výsledky, tie informácie stále vieš doštudovať a vieš si doplňať. A jednu vec by som ešte možno doplnil, že stále musí medzi trénerom a tým klientom, či vrcholovým alebo nevrcholovým športovcom, preskočiť nejaká iskra, nejaká chémia. Ja veľakrát dávam na prvý dojem a taký... Nebališ všetkých svojich klientov? Nie, ale sa mi zdá, že to povedal pán Peter aj, že prvý dojem sa nerobí dvakrát. Takže... Asi je na tom nejaká pravda, že ty, keď vidíš toho klienta, ak prichádza, tak do 7 sekúnd vieš, vyhodnotiť, že ty mu vieš pomôcť, ale ty musíš mať tiež ten pocit na tom tréningu, že sa tešíš na ten tréning, ale nie je, že do prdele. Či to klikne proste jednoducho, či to zapadne. Presne tak. Absolútne chápeme. Dobre, poďme na od tvrdého tréningu, poďme na, dá sa povedať, opak toho celého, ale mám pocit, že je to taktiež veľmi dôležitá súčasť a snáď mi to potvrdíte a je to oddych, alebo ak chcete, regenerácia. Dominik, s tebou teraz začnem. Čiže ako veľmi významný je oddych v tom celom tréningovom procese? Alebo ako by mal vyzerať taký, že dobrý oddych? Čo to znamená oddychovať v rámci tréningového procesu? Ono záleží, že o aký tréning išlo, alebo respektíve o regeneráciu, po jakom zaťažený ide. Keď je to naozaj tvrdý, ťažký tréning, niekoľkohodinový, tak ten oddych bude musieť byť samozrejme dlhší. Ja väčšinou využívam lymfodrenažné nohavice na trošku stimuláciu lymfy, na prekrvenie svalov, na vyťahnutie metabolitov všetkých zo svalov. Taktiež využívam termoreguláciu, najčastejšie prostredníctvom studenej vody alebo striedania studenej teplej vody. A v neposlednom rade takisto využívam doplnky výživy, nakoľko je to dôležitá súčasť regenerácie. V krátkosti hneď bezprostredne po výkone sa snažím doplniť hlavne jednoduché cukry, glukózu, takisto elektrolity a nakoľko všetky kapiláry v tele sú o niečo viacej otvorené a snažím sa okamžite absorbovať všetky tieto živiny do svalov a potom v podstate po nejakej hodinke dvoch si dávam nejaký proteínový nápoj a iné suplementy. Ďakujem ti. Rišo, ako u teba vyzerá ten oddych? Lebo 4 kilometre voľného vyplávania sa,
pre bežného človeka znie ako brutálna záťaž. Pre teba je to reálne oddych, alebo je niekedy v tréningu aj vyslovene, že máš voľno deň, celý deň, že proste ležíš iba, že doslova do písmena vypneš. Ako to vyzerá? Tak dosť veľa rokov som nemal ani jeden deň v roku voľno, ale teraz už čím som starší, tak zaraďujem úplný deň voľna asi raz za 3 týždne. Tedy mám čas aj na rodinu a myslím si, že to je, že som si to začal užívať, pretože je to aj taký mentálny oddych, že človek úplne dobije tú energiu, takže mám taký cyklus a potom vlastne tréningovom cykle mám jeden deň úplne voľná, ale v podstate tá regenerácia, ten oddych po tréningu vyzerá veľmi podobne, ako Dominik hovoril, či lymfodrenážne gate, ľadová kať, potom samozrejme valcovanie, sú teraz také tie vibračné, to je taká novinka, to je parádna vec, to odtedy ani aj vlastne to kladivo, to je taká super vec, že teraz ani toľko nepotrebujem chodiť k fyzio. Počkaj, to je to, čo takto držíš v ruke? To drží v ruke a trase sa to a pomasíruješ si s tým, alebo vlastne celé telo, alebo chrbát ti pomôže žena, alebo kto je okolo. OK, čiže niekoho stiahneš, poď mi prebehnúť chrbát. Tak. OK, ďakujem veľmi pekne. Poďme na stravu. Existuje niečo ako, alebo teda má význam oddychovať v rámci stravy, alebo proste jednoducho hovorí sa o intermediate fasting, alebo teda o nejakom nejedení, alebo pôste. Má to zmysel, má to význam pre športovca taktiež, alebo je to skôr len rada pre bežného človeka z nejakého dôvodu? No, opět se vrátím k tomu, že je důležité zvolit typ stravování podle sportu, který provozuji. Pokud je to sport, kde je náročný energetický výdej, tak podle toho se musí nastavit celá strava v rámci zlepšení regenerace, doplnit živiny, doplnit sacharidy po náročném energetickém výdeji a postupovat tak za pomocí samozřejmě hlavně stravy a doplňky stravy by měly vyvažovat to, co ve stravě může chybět. OK, čiže fáza, že povedzme v piatok nebudem nič jesť, dám si vyslovene pôst, pre športovca nie je dobrý nápad? Nemusí to být ideální, pokud následuje den s fyzickou aktivitou, kdy doplnění živin za pomoci půl dne nemusí být dostačující. OK, čiže nemá to žiadnu benefíciu v rámci, alebo pre organizmus. OK, Dominik, poďme teda k tvojmu, musím si to prepáčiť, ale prečítať, slowly cooked fitness. Čo to slowly cooked, pomaličky uvarené fitness je? Tak aby som to charakterizoval zo pár iba slovami, dlhodobo, uvedomelo, udržateľne robiť danú pohybovú aktivitu, daný program, nesnažiť sa nejakým spôsobom ohúriť okolie zbytočnými ťažkými výkonmi, ťažkými challenge-ami. Príklad, rozhodnem sa o pol roka bežať Ironmana na Havaji, lebo som videl motivačné video a teda o pol roka to idem bežať a potom sa mi stane nejaké zranenie, nedaj Bože, tam odkvecnem. Skôr, takže vlastne vrátim sa, tento slogan by som viac venoval tomu, že naozaj venovať sa dlhodobej adaptácii a zobrať to skôr ako keby taký ten lifestyle a dlhodobo 10-ročne, 20-ročne venovať sa svojmu fitnessu. Lebo naozaj ako v dnešnej dobe veľakrát sa skloňuje slovo stres zabíja, stres neviem čoho zlý, ale v podstate, keď si zoberieme to stres, je inak povedané záťaž. Ako hľadávam človeku adekvátne množstvo záťaže, adekvátne množstvo stresu pravidelne a postupne dávkujem, tak ten stres je práve ten faktor, na ktorý telo reaguje a robí adaptáciu, a kvôli ktorému sa telo stáva silnejšie. Takže v podstate ten stres alebo tá záťaž nejakým spôsobom nezabíja človeka alebo nezráňa ho, ale skôr zráňa stres, na ktorý človek nie je pripravený. Takže nechcem vás nejak zamotať, ale vyslovene, že pravidelné postupné dávkovanie stresoru ako napríklad tréningu
má mať ten pozitívny, blahodárny účinok, tak jak Ríšo Varga spomenul, že sú nejaké adaptačné, superkompenzačné fázy, tak práve to je v podstate celé o tom, že my nastavíme časovo nejakú dávku tréningu, potom telu dáme istý interval na to, aby si oddychlo a aby sa jeho tie energetické zdroje a celkovo nastavenie zvýšilo a v podstate svojím spôsobom zosilnilo. Ďakujem ti veľmi pekne. O chvíľu sa zase vrátime k otázkam z publika cez Slido. Víte, ale predsa len otázka ešte na teba. Riešili sme tu už rôzne témy. Ty vo svojich reláciách už si nám povedal, ako to pekne máš na 4 rozdelené. Bola nejaká téma, ktorá najviac možno zarezonovala, že ste mali taký nejaký najväčší feedback zo strany divákov, že OK, tak toto sme trafili, toto ich zaujalo? My sa snažíme vyberať športy, ktoré nie sú úplne bežne v telke, aj tým sa snažíme trošku odlišovať a hlavne ukázať tie malé športy, ktoré nemajú toľko možností sa dostať do televízie, do veľkých televízií, takže ideme po takých zaujímavých športoch, ako je, ja neviem, lacrosse, alebo teraz sme robili frisbee a tak ďalej. A práve ľudia z týchto maličkých športov sú úplne najvďačnejší, lebo majú šancu sa dostať na obrazovku RTVS, takže odtiaľ je veľmi, veľmi pekný feedback. Ale čo si myslím, že bola jedna z najúspešnejších častí, aj preto, že bola naozaj pekne nakrútená, tak sme riešili Wim Hof metódu otužovania. Chalani poznajú, čo je teraz dosť také zaujímavé a obľúbené, pretože to nie je len otužovanie, že sa hodím do ľadového jazera, ale je to úzko spojené s dýchaním, meditovaním, hraním na bubny a tak ďalej. A to všetko sa nám tú atmosféru podarilo zachytiť na takej báze v Nízkych Tatrách v nádhernom prostredí. Aj sme sa do toho zapojili, aj sme kráčali, ja neviem, 3 hodiny v šortkách vyzlečené Nízkymi Tatrami a otužovali sme vzduchom, čo je ďalšia tá metóda, ktorú vymyslel taký pán Holandian, volá sa Wim Hof a je to celosvetová senzácia teraz. A ľuďom to pomáha, cítia sa skvelé, je to kolektívne a myslím si, že táto časť sa nám extrémne podarila. To bolo minulú zimu a na to boli ohromné ohlasy a ako keby to video si žije ďalej na internete a inšpiruje a motivuje ďalších ľudí, tak z toho sme mali strašne dobrý pocit, že podarila sa dobrá vec. No, tiež musím povedať, že som bol veľmi prekvapený, raz prišiel k nám do Telerána chalanisko, ktorý sa tomu intenzívne venuje na Slovensku a tiež sme tak skepticky na to pozerali do momentu, kým asi 3 minúty neležal v tom našom jazierku v januári, keď bolo okolo mínusových teplôt a proste úplne v pohode. Si tam pobahnil, vyšiel, celkom fajn. Ale potom nejak, alebo teda predtým nejaká relaxačná fáza bola a tak ďalej. Čiže evidentne na tom niečo je a evidentne to asi funguje aj z tvojho uhla pohľadu, si to tak vnímal? Jednoznačne. Myslím si, že naše telo a naša myseľ dokáže oveľa viac, ako si dokážeme vôbec predstaviť a ako si o sebe myslíme. Len s tým treba vedieť začať pracovať a odhaliť v sebe tú skrytú silu, ktorú každý v sebe má. A na toto sú dobrí tréneri, samozrejme, aby nám v tom pomohli, keďže nie všetci sa do toho môžeme vyznať. Poďme na otázky. Koľkokrát ste s klientom radšej skončili, lebo nepochopil, o čom to cvičenie je? No. To je jedno, kto z vás. Ja niekoľkokrát, lebo som ponúkal niečo iné, po čom bol dopyt. Dobre, čiže niekto prišiel a chcel byť skriňa po 2 týždňoch, ty si povedal, nie, toto ja vám neponúknem, hej? Hej. Napríklad. Dobre, Maroš? Ja celý čas, ako som pozeral na tú otázku, odkedy tam je, rozmýšľam, že kedy som skončil s klientom, ale ja som mal asi brutálne šťastie. Ja som ešte neskončil s klientom a ja mám dokonca ľudí, ktorými trénujem, ja neviem, 9-12 rokov. Mám chalana, čo hrá tenis, ktorý trénujem s Jožkom Kovalikom už asi skoro 15 rokov. Prešli sme si brutálnymi, turbulentnými stavmi, že sme sa nenávideli, milovali, ty kokšo, prichádzali sme, každý dospieval, každý hľadal nejakú tú rovnováhu, ale vždy sme našli niečo, ako sme sa posunuli ďalej, takže ja neviem, možno preto, že tí ľudia, už keď prichádzajú za tebou a za trénerom s nejakým očakávaním a možno si vyberá každý toho trénera asi tak asi, čo by jemu mohlo vyhovať, alebo čo by mohol, čo počul, čo by očakával, ja neviem. Možno preto. Ale ty si sám spomínal, že niekedy proste ľudia majú nejaké očakávania, vieš, že prídu a možno niečo nastolia a ty v tom momente teda nelámeš palicu, ale skôr im upraceš tie ich očakávania? No snažím sa, ak sa to dá, ale možno ešte aby som sa ináč to povedal. Možno tým, že ja keď som skončil vysokú školu, alebo počas vysokej školy, ja som si vtedy stanovil, že nebudem nikdy trénovať hobíkov.
ako teda ľudí, ktorí sa... Amatérov. Ľudia, ktorí nie sú prvých 15 rokov som trénoval čisto len športovcov. A až potom sa to pomaličky preklopilo k tomu, že som sem tam zobral nejakého hobíka a ten bol od začiatku ochotný akceptovať podmienky. Tak možno toto, možno keby som začal od začiatku trénovať hobíkov alebo amatérov, tak by to bolo, že by prišli k tebe ľudia a tým povie, že nie, ale my sa chceme uberať takto, tak nejdem, ale lebo som proste, mám takúto ideu, ja verím mojim znalostiam, mojim skúsenostiam, proste nebudem sa ináč hýbať, nebudem to proste takto, ja viem, že vám pomôžem, ináč vám neviem pomôcť, lebo by som šiel proti sebe, tak možno by tam nastalo veľké množstvo rozporov, aby som sa pohádal s ľuďmi, aby som povedal, vieš to, tak bežte, lebo fakt, že ja sa po toto podpisovať nebudem. Ale tým, že je to možno otočené, je to zasa inakšie. Ja neviem, ťažko to budem, neviem, nepamätám si to fakt, že väčšinou, keď sme skončili, tak buď niekto končil športovú kariéru, alebo niekto sa rozhodol z tých hobíkov, že končí a že chce vyskúšať niečo iné, ale väčšinou nepamätám, že by som sa s niekým rozišiel zlom, alebo... Že proste ste si vyslovene skočili do vlasov. Skočili do vlasov, sme sa začali byť a povedal, vieš čo, tak nájdi si niekoho iného. Neviem, fakt nepamätám si. Takto si ten šťastný tréner, to je... Môžem ešte ja? Nech sa páči, jasné. Ja som mal takú skúsenosť, že dievča chcelo odo mňa, aby som jej vyformoval a predlžil svaly. Že štíhle dlhšie svaly. To znamená, že ja som jej nedokázal vysvetliť, že z fyziologického hľadiska to, že trénuje s drevenou palicou drep, neznamená, že bude mať veľké svaly, že urobí hypertrofiu. Ale ona ma presvedčala o tom, že jej partner jej povedal, že už má veľké stehna po tom predchádzajúcom tréningu. Tak na základe tohto som usúdil, že ten môj produkt, ktorý jej ponúkam, nie je vhodný pre ňu a odporúčil som jej iný produkt. Takže vyslovene, ja som sa nehádal tiež, ja som skôr snažil veľmi... Sofistikovane, inteligentne vyklúčkovať, lebo viem, že by to bola škoda energie. Úplne chápem. Tak. Jasné. Tvojej a samozrejme v konečnom dôsledku aj jej. Dobre, poďme na... A tu by som vás chcel poprosiť, páni, keby ste boli vyslovene akože čo najstručnejší, lebo už sme o tom aj hovorili, aj ste už to spomínali, ale predsa len ako doplnenie. Ktorý je vhodný výživový doplnok po intervalovom tréningu? Začnem odborníkom na výživu a potom aj chlapi z praxe. Nech sa páči. A fakt nejaký konkrétny, že by ste povedali, možno na nejakej báze, ktorá je postavený tak maximálne, ak by to nebol, že konkrétny produkt. I přesto, že produkt, který bych asi vyslovil teďka, možná se mnou nebudou všichni souhlasit, použil bych asi nějaký kreatinový doplněk, něco, co by obnovilo rychle energii v těle. Či kreatín? Něco na báze kreatínu? Ano, ano. Ja inak súhlasím, tiež kreatín, monohydrát, absolútne podľa mňa najlepšia vec, najrýchlejšia energia do bunky a postupne potom. Ale bohužiaľ, to funguje, kreatín, monohydrát bol vymyslený, ja neviem, koľko rokov dozadu sa to užívalo, ale ja osobne si myslím, že to je asi najlepší doplnok, ktorý do dnešného dňa stále funguje a nejaký človek tým nikomu neublíži. Super, tak to myslím, že Dominik, tým, že pritekávaš, tak s tým súhlasíš, no, fajn? Hej, ja akože kreatín užívam na dennej báze. OK, a žiješ, to je fajn. Ríšo, ty? Ja s kreatínom veľa nemám zažité, alebo nemám veľa skúseností. No vidíš, asi by si mal objaviť svet kreatínu. Ale to je tým, že aj že robím vytrvalostný šport, možno majú iný názor, ale u nás to nie je nejakou módou, že my to nepoužívame. Dobre, a čo používaš teda? Niečo konkrétne? Doplním tie jednoduché sacharidy a potom... Dobre, čiže čo? Povedz. Neskôr nejaké. Čo, banán si dáš, alebo čo? Dám si buď banán, alebo dám si jonťak, doplním nejaký, neviem hovoriť presne, lebo asi by som nemal. No, to môžeš, nie je problém. Hej. Čo, však povedz? Staminák z energy, alebo tak. OK, hej. Dobre. Dobre, super, čiže niečo jednoduché. Dobre, tak poďme na tú poslednú otázku, ktorá tu je. Zmenili ste ako tréneri názor a uznali si niekedy chybu, že zvolený tréningový postup nebol vhodný? Čiže inými slovami, že ste nesprávne odhadli možno toho klienta alebo význam toho tréningu pre vášho klienta. To je normálne akože férová otázka. Ja z mojej praxe áno. Ako to není hanba priznať, že sme išli cez čiaru.
Dôležité je si to vedieť priznať a hneď okamžite urobiť nápravu a vysvetliť to tomu športovcovi, že keď sa chcú dosahovať výsledky, niekedy sa treba ísť na tej hrane a človek niekedy spadne trošku doprava, ale ešte sa to dá vrátiť. Je hlúposť, keď by som tvrdil, že nedá sa to vrátiť, že čo si blbec, ty si urobil chybu. Tak tým pádom človek musí mať úprimný vzťah a vedieť, že áno, je to chyba, treba to napraviť a takto to napravíme, nič sa nedeje. OK, to je chlapské. Dominik? Tak u mňa to bolo celkom evidentné tým, že som presiedlal z crossfitu do niečoho takého viacej uvedomelejšieho a priznávam veľa chýb, ktoré som urobil a uvedomujem si to, že celé toto pôsobenie a celý tento, nazvem to, vývoj smeruje hlavne kvôli tomu, že znovu zbieram nové informácie, nové skúsenosti a tie sa snažím zapracovať do ďalších tréningov a do ďalších programov. Inak toto je pravda, lebo ty si bol, a teraz úplne, však poznáme sa už roky, rokuce, a poznáme sa práve kvôli crossfitu. A ja si pamätám, že keď sme sa potom rozprávali, po nejakej dobe si mi hovoril, no už sa crossfitu nevenuješ. To bolo nejaké osvietenie, že si vtedy tak nejak precitol a zistil si, že ten crossfit nie je vhodný pre každého. Lebo mám pocit, že sa začal veľmi zneužívať a možno pre niekoho môže byť až priam nebezpečný. Tak ono, reálne ten crossfit bol trend, aspoň ja som to tak bral, rok 2011-2012. Bolo to v skrátke, crossfit má strašne veľa definícií, ja hovorím, že má všetko, všetky definície a aj žiadne, lebo je to v podstate všetko, čo sa robí vysokou intenzitou, stále sa to obmienia a najlepšie je si to stopovať na čas a nech je tam obrovská rivalita, čo má akože plusy, že to ľudí baví, že sa stále dokážu porovnávať a že vidia naozaj, že v krátkom čase veľký progres, čo sa týka kondície. Ale môžem povedať otvorene a úprimne, že je to nešetrný nástroj. Že tí ľudia naozaj po istej dobe, ak my chodili na tréningy niekoľko rokov, tak boli závislí na tom. Lebo bolelo ich všetko, nechcelo sa im, boli unavení, vedeli, že zatrénujú znovu vysoko intenzívne, že zase ich to bude ešte viacej boleť, ale boli tam. Ja som nad tým tak rozmýšľal a prišiel som na tom, že naozaj, že ten vysokointenzívny výkon, stále sa opakujúci, tak to je pumpa adrenalínu z nadobliček a tí ľudia sú na tom závislí. Chodia tam. Dobre, a nemyslíš si, že to je aj to, že niektorí naši tréneri, konkrétne crossfitoví, uprednostňovali práve ten výkon nad technikou? Samozrejme, aj hlavne aj ten... Tá forma toho tréningu, že vždy to bola skupinová forma. Ako ono teoreticky, na veľmi tenkej teoretickej línii by sa to dalo ustrážiť, ale dôležitá vec tam je tá, že ten človek, ten klient musí byť naozaj dobre túto nastavený, lebo veľakrát to bolo, že 3-2-1 štart a dvaja chlapi hneď zabudli všetko, extrémne veľa testosterónu v gyme a pretekali sa. Takže vlastne veľa vecí, veľa princípov toho crossfitu sa bilo. Že hovorili síce, že technicky správne, ale zároveň sa to nedá ustražiť, keď im potom dáme časomieru a povieme, že a poďte. A je to veľmi náročné. Samozrejme dá sa to, ale musia byť naozaj uvedomeli tí ľudia. Uvedomeli. No to je niekedy veľmi náročné očakávať od ľudí, aby boli zároveň ešte aj uvedomeli. Dobre. Ale nie, keď robíš crossfit, alebo to je jedno, hociaký vrcholový šport a ideš na bomby, ideš na výkon. Jasné. Tak tam technika vtedy, ja si myslím, že ide na druhé miesto. A každý vrcholový športovec je istou mierou postihnutý a je závislý na tom adrenalíne. Keď si človek pozrie tie crossfitové hry svetové, tak keď už idú do tých fakt, že brutálnych váh, tak každý tam nájde, Dominik mi dá za pravdu, chybu v jednotlivých veciach, likvidácia kolien a tak ďalej, lebo ide o výkon a nie o techniku. Proste on to musí urobiť za čo najkračšie, čo najviac zodvihnúť. Ale sú tam aj rozhodcovia. Ja som bol tiež pri niekoľkých súťažiach a videl som, že jednoducho sú tam rozhodcovia, ktorí musia sledovať techniku, čistotu techniky. OK, asi je tam nejaké rozmedzie. Ja som ešte jednu vec som chcel povedať, že ja som začal robiť crossfit s tým, že sa mi strašne ľúbila tá myšlienka, že tam bol všeobecný rozvoj rôznych pohybových schopností, že sa to neťahlo iba jedným smerom, že iba sila, alebo iba vytrvalosť, alebo bolo to taký hybrid. A že tam bol ten aspekt takého zdravotného. Ale postupne, ak do toho vstúpila istá odevná značka, neviem, Reebok, tak to bolo veľmi komerčné a začala sa z toho robiť show. To bol v podstate zábavný priemysel, Američania tým šalejú a vôbec by
akože bolo by extrémne nezaujímavé, keby každým rokom nezvyšovali to zaťaženie tých disciplín. A na tom celom to je postavené, že už je to zrazu sport of fitness a ľudia chcú vidieť šialené výkony a v tom momente ja som si povedal, že pre mňa už to nedáva zmysel. OK, ty si hľadal tú podstatu toho športu. Všestrannosť a v nejakých okay. Medziach. Dobre, chlapi, čas je mrochta, tak povediac, pomaly, ale isto skončíme a práve preto skončíme poslednou otázkou, ktorá sa týka budúcnosti, ale zároveň budúcnosti cez konkrétnych ľudí a to je cez deti na Slovensku. Posledná otázka na každého jedného z vás. Deti na Slovensku aj v Čechách, môžeme to aj takýmto spôsobom rozšíriť. Ako vnímate vy a prístup detí k športu? Či naozaj sa natoľko venujú športu, ako by sa mali? Či majú tie podmienky na to, aby sa venovali športu natoľko, ako by sa mohli? A že či je tu budúcnosť pre tieto decká? Či je všetko pre ne pripravené tak, aby sa tomu nejak v tomto segmente mohli rozvíjať? Takže jedno, kto začne. Maroš, chceš ty? Dobre, nech sa páči. Ja som to už veľakrát povedal. Ja osobne si myslím, že pokiaľ telesná výchova opäť nebude klasifikovaný predmet v školách, tak ako to niekedy bolo dvakrát do týždňa, tak tým pádom sa nikde neposunieme. To je jedna vec. Druhá vec, to, čo bolo dobre za komunistov, že tu boli športové školy, ktoré sa nejako vyvíjali, boli tam proste, niečo sa sledovalo, niečo sa vyhodnocovalo, čo bolo tiež dobre. Niečo zostalo v Čechách, preto keď si zoberieme Čechy a my ich porovnáme, tak im skončí jedna generácia vrcholová a hneď ich nahrádza ďalšia a ďalšia. Ja keď to zoberiem konkrétne v atletike, tak tam je vidno ten progres. My nemáme nikoho. My sme fakt, že úplne že v prdeli. A pokiaľ sa tá telesná nenapraví a nebudú sa vzdelávať telocvikári, ktorí to zobrali za posledné obdobie freestylom, že tu máš loptičku a hraj sa, sú lastovičky v jednotlivých regiónoch, v tých okrajových, ktorí sa snažia s tými deťmi pracovať. Čo ja viem, že aj to nie je aká škola na východe, v Liptovskom Mikuláši a tak ďalej, ale tých je tak strašne málo, že tá väčšina ich pohltí. A my máme vedomosti, máme brutálne vzdelaných ľudí, len treba tomu dať systém a vrátiť sa, to, čo bolo dobre, bolo dobre. To, čo je na prd, treba vymeniť za lepšie. Aspoň ja si to myslím. Vidno, že toto je téma, na ktorú sa často zamýšľaš. Si vyslovene zapálený, doslova do písmena. Dominik? 100% súhlasím. Určite by som navrhol aj ministerstvo športu. Samostatné ministerstvo. Samostatné, hej. A určite také nejaké opätovné vzdelávanie telocvikárov, aby nejak nezaspali na Vavrinoch, aby boli stále motivovaní a pušovaní do toho, že robia dobrú prácu, lebo veľakrát je to naozaj tak, že učiteľ telesnej výchovy skončí tú fakultu telesnej výchovy a športu, odíde do tej starej Lubochni na základnú školu a už sa nestretáva so svojimi profesionálnymi kolegami a nemá odkiaľ šérovať nejaké takéto nadšenie, zápal pre tú dobrú vec, pre to povolanie. A myslím si, že znovu nadobudnutie nejakého stretávania sa telocvikárov by mohlo byť zaujímavé a taký ten update ako taký. Ďakujem ti veľmi pekne. Ríšo? Tak úplne súhlasím s chalanmi, čo tu hovoria. Ja to vidím, lebo som žil, ako som spomínal, aj v Anglicku a poznám tie príbehy tých vrcholových športovcov, ktorí vlastne mali neskutočných tých PA, akože tých telocvikárov, ktorí ich motivovali a zostávali s nimi aj po škole, robili im program, chodili spolu behať. Samozrejme, to je na otázka aj na ministerstvo školstva, že samozrejme aj tie platy, aby boli k tomu nejaké adekvátne, pretože samozrejme za 600 eur alebo neviem koľko nebudú chcieť celý deň zostať a samozrejme, keď budú aj tí telocvikári podporovaní, tak tá motivácia bude aj sa vzdelávať počas svojho stále sa vzdelávať, ako sa chalani vzdelávajú, že dokončili FTVŠ, tam to nekončí, stále sa učia každý jeden rok nejaké nové kurzy, sú čiže to je dôležité, aby sa ďalej telocvikári vzdelávali a myslím si, že robia Pukalovci krásne projekty pre deti, Hypsa Slovensko, takže sú tu, je tu motivácia, aby sa to niekam posunulo.
Ja to vidím trošku aj pohľad stredná škola, vysoká škola, že napríklad na vysokej škole, keď chce ďalej človek študovať, tak musí končiť so športom. To sa veľa športovcov, ak chceli pokračovať, tak veľmi náročne sa dalo študovať, že tá individuálna forma je veľmi náročná a ja by som napríklad ďalej chcel študovať, vzdelávať sa, robiť veci, ale keď chcem robiť vrcholový šport, tak sa to nedá, pretože tie podmienky, samozrejme dá sa na nejakých kurzoch a takých menších jedno-dvojdňových workshopov dá sa vzdelávať, ale čo sa týka dostať ďalší titul je veľmi problematický. No ono to nie je ako u nás ako v Spojených štátoch, kde mnohí vyštudujú vysokú školu vďaka tomu, že sú športovci napríklad. Takže, ale to je na samostatnú diskusiu. Áno, to je Amerika a oni na tom žijú a dostávajú peniaze za to, že tam majú vynikajúcich športovcov, čo si nemyslím je vždycky úplne dobré, ale ten anglický model je veľmi, veľmi kvalitný a jednak všetci vyštudujú a druhá pokračujú vo vrcholovej kariére, a kariére ďalej. Ďakujem ti veľmi pekne, Víťo. Nedávno vyšla tá štatistika hrozivá, že chlapci v súčasnosti sú výkonnostne na tom tak, ako dievčatá pred 20 rokmi, čo je naozaj fakt. A je to pravda. A toto je podľa mňa úplne strašné. A pamätám si to testovanie na základných školách, hot granátom, loptičkov a tak ďalej. Takže tu sa tešíme ako telocvikári, že chlapci vedia urobiť kotúl na základnej škole. Čiže ide to strašne, strašne dole. Vidíme to aj na fakulte telesnej výchovy. Je menší záujem o tú školu a minule bol dokonca prípad, že sa niekto topil v bazéne na prímačkách, nie že zaplávať nejaký limit. Takže toto je žiaľ doba, ktorú momentálne žijeme, ale nevidel by som to až negatívne, lebo zase máme medzi tými činžákmi také ihriska na funkčné tréningy, že toto keby my sme mali v detstve, tak tam visíme od rána do večera, ale zase sme boli v lese a hrali sme sa a tak ďalej. Ale myslím si, že ten pohybový návyk vzniká u detí od 3 do 6 rokov, čo je ešte pred školou, takže nevidíme úplne učiteľov, ale toto začína v rodinách. Jednoducho otec si musí nájsť čas, zobrať dieťa von a hrať sa s ním, kopať si s ním loptu a tak ďalej. My sme boli na ulici od rána do večera, hrali sme hokejbal a potom sme na základnej škole, samozrejme, že sa tešili na telesnú výchovu a potom ešte krúžky do 5. do večera a bolo s nami vystarané. To si otvoril veľmi zaujímavú tému. Zase na samostatné hodinové sedenie. Michal. Tady musím s kolegou jednoznačně souhlasit, protože když se účastním přednášek pro tělocvikáře v Nymburku, je tam vždycky velký sněm tělocvikářů a mám od nich takový feedback, že jejich práce vlastně s těmi dětmi je přibližně 4 hodiny týdně, že oni jejich přístup k sportovní aktivitě nemůžou ovlivnit tolik jako rodiče, kdy se o to snaží, tak se kolikrát stane, že 30% dětí přijde do školy s omluvenkou v ruce, že se vlastně nemůžou vůbec účastnit tělocviku. Takže ten přístup by měl být současně samozřejmě zlepšit ve školství, ale hlavně i v rodinách. Ďakujem veľmi pekne za posledný vstup v rámci komplet celého dňa, nielen v rámci tejto panelovky. Ešte raz prosím vás, dámy a páni, veľký potlesk pre Michala, veľký potlesk pre Víťa, alebo ak chcete Víťazoslava, pre Richarda, samozrejme taktiež pre Dominika a pre Maroša. Ďakujeme. A tento potlesk patrí samozrejme aj vám, boli ste fantastickí. Verím, že sme aspoň čiastočne zodpovedali otázky, ktoré ste si kládli možno cestou sem. Pokiaľ nie, tak budúci rok budeme otvorenejší a verím, že vás viacej ešte saturujeme. Majte sa krásne, športujte, nezabudnite na to a šťastnú cestu domov. Ahojte.